Celková hodnota ozdravného balíka opatrení je 1,7 miliarda eur. 900 miliónov by mali tvoriť úspory, 800 vyššie príjmy štátu. O percento z dnešných 19 na 20% sa zvýši DPH. Hovoríme tomu Ficová daň. Je to 1%, ktoré má pomôcť zaplatiť tie dlhy, ktoré vznikli nezaplatenými faktúrami, zadlžovaním detí. DPH bude vyššia iba dočasne, a to dovtedy, kým sa deficit nezníži na 3%, čo by mohlo byť v roku 2014. Vyššia sadzba sa však nedotkne všetkého. Sa zachováva tzv. Znížená sadzba DPH na lieky a knihy a zdravotnícke potreby. Podľa Smeru je zvýšenie DPH najhoršie riešenie. Najmä ľudia, ktorí majú podpriemerné a priemerné zárobky, pocítia zdražovanie na vlastnej koži. 1% zvýšenie DPH sa premietne do cien buď vôbec, alebo len skutočne v minimálnom rozsahu. 1% DPH by malo štátu priniesť asi 200 miliónov eur, ktorých tovarov sa úprava cien dotkne, o tom rozhodnú výrobcovia a obchod. Obchodníci majú právo premietnúť zvýšenie DPH do cien. Avšak kto to urobí, či v celom percente alebo v menšom percente, to závisí od konkurenčného boja. Vládna koalícia chce šetriť aj tým, že pracujúci nebudú môcť poberať predčasný dôchodok, živnostníci si budú môcť podpočítať paušálne už iba 40%, pričom dnes je najvyššia úroveň 60%, zvýšia sa spotrebné dane na pivo a tabak a motoristi si priplatia za diaľnice. Ekonóm Marián Vitkovič označil balíček opatrení za optimistický a krehký. Predpokladám, že jeho parametre sa v konečnom dôsledku nenaplnia. Zrejme bude potrebné prijať v priebehu budúceho roka ďalšie zvyšovanie daní. Väčšina zmien by mala platiť od januára budúceho roka. Marek Zgalinovič, Slovenská televízia.